Pellegrini je zlo s lidskou tváří a Ficův mutant, řekl ještě před slovenskou prezidentskou volbou můj dnešní host. A nový slovenský prezident Pellegrini hned po volbách prohlásil, že jeho vítězství upevní vládu premiéra Roberta Fica a vládní koalici. Vláda se nemusí obávat, že z prezidentského paláce vznikne oportunistické centrum, které vládě bude škodit, uvedl nově zvolený prezident Slovenska. A mým dnešním hostem je bývalý kandidát na slovenského prezidenta, dlouholetý politik, tvář slovenského listopadu a herec Milan Kňažko. Vítám vás tady. Dobrý den. Děkujem, dobrý den prajem. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecín. Osobnost Plus. Tak pane Kňažko, je vaše zklamání z volby Pellegriniho velké, anebo už jste se naučil za svůj život mávnout rukou nad výsledky jakýchkoliv voleb? No, mávnout rukou celkom nie. Prekvapenie a velmi nepríjemné to bolo, protože jsem veril, že predsa len sa väčšina voličov na Slovensku spamätá, že stojíme na križovatke a že máme dve možnosti. Alebo sa vrátiť do minulosti, alebo pokračovať v budúcnosti na ceste, na ktorú sme sa dali po 89. Zdá sa, že som sa mýlil, ale tu treba zobrať do úvahy nesmierne agresívnu, lživú kampaň zo strany jeho oponenta, teda pána Pellegriniho a niektorých iných, dokonca zahraničných, čo by malo byť zahranicou zákona. Mám na mysli teraz konkrétne Orbána a pána Zemana, ktorí v čase moratória si neodpustili podporiť svojich priateľov v úvodzovkách, pretože ja neverím, že v politike existujú priatelia. A to byl taky pan Babiš za nás. Ne? No tak o tom už ani nehovorím tiež. Ale teď bez ohledu na tu kampaň a my se k ní ještě vrátíme, pokud nám zbyde čas, mě by zajímalo jenom teď, když už je úplně tedy jasné, všichni se k tomu přihlásili, že prezident bude s premiérem se držet za ruce v podstatě a budou společnou silou prosazovat ty názory, které prosazovali dosud. Tak se ptám, co vy vlastně čekáte, že se stane se Slovenskem za následující léta? No, protože prezident je tu na 5 rokov, tak já si myslím, že s tou funkciou se nebude dať hýbat, ale je tu garnitura Smeru Slovenskej národnej strany a iných extrémistov. A ja si myslím, že s tým treba niečo urobiť, že táto vláda by tu nemala byť 4 roky. Už za pár mesiacov poškodila Slovensko zásadným spôsobom. Myslím si, že opozícia na Slovensku by sa mala zobudiť a žiadať predčasné voľby skôr, ako to zajde pridaleko. No, víte, ta skutečnosť, a opravte mne prosím, jestli sa mýlím, ale mne sa zdá, že poté, co Fico v čele vlády udělal to, co udělal, tak pak zvednout ruku pro člověka, který v podstatě je jeho souputník, řekněme, k čemu se sám přihlásil, takže to vypadá trochu, jako by Slováky vlastně moc nebralo, co ten Fico tam jim dělá, jak jim ruší tu speciální prokuraturu a tak dále. No, já si myslím, že netreba zbytočne sa venovať rôznym emóciám, treba ľuďom vysvetliť, a to sú aj voliči Smeru, to sú aj voliči Pellegriniho, ktorých samozrejme ja rešpektujem, pretože sú podvedení, sú oklamaní, ale sú, ako dá sa s nimi komunikovať a treba s nimi komunikovať a vysvetliť im, o čo vlastne ide. A ja si myslím, že to je práca politikov a každého, komu záleží na tom, aby naša krajina, ako som už spomenul, sa nevrátila pred rok 89, pretože bohužiaľ toto zoskupenie ju na túto cestu a týmto smerom povedie. Čili vy vôbec neuvažujete o eventualite, že ne, že by Slováci, nebo většina, nebo ti, kteří šli k volbám, většina z nich, že byli podvedení nebo že tomu nerozuměli, že byste si myslel, že tomu rozuměli a že se jim to líbilo?
Je to samozrejme individuálne a nechcem vstupovať do svedomia nikoho menovite, pretože to ani nie je možné. No ale plošne to vyzerá tak, že mnoho ľudí podľahlo tejto demagogickej a lživej kampani typu ja zabránim tomu, aby slovenskí vojáci bojovali na Ukrajine, čím išiel do kampane Pellegrini, čo je lož, čo je demagogia, čo je nezmysel, pretože poprvé o tom nerozhoduje prezident a po druhé nič také nehrozí nikde nikomu, takže... Ale teď mi řekněte jenom, pane Kněžko, schválně, jak vaše představivost je velká. Kdyby tato vláda zůstala spolu s tímto prezidentem celé své funkční období, tak co by se stalo opravdu se Slovenskem? Tak to je špekulativné, čo by se stalo, protože to závisí od mnohých a dokonce i neznámých okolností v současnosti. Ale ja si myslím, že treba hneď od začiatku poukazovať na to, čo sa deje. Poukazovať na rozpor medzi tým, čo hlásajú, pokiaľ ide o naše nasmerovanie k Európskej únii a k Severoatlantickej aliancii a skutky, ktoré sprevádzajú tieto vyjadrenia. A tento rozpor svedčí o tom, že skrátka sú ľudia zavádzaní. Treba vysvetliť, že zlý Brusel nie je to isté, čo bola zlá Moskva, že Brusel to sme my, že Západ sme my. Tí, ktorí si myslia, že sú Východ, no tak bude im asi treba vysvetliť, že naši mladí neutekajú do Moskvy, utekajú do západnej Európy v 10 000 každý rok. Však. Čiže treba im jednoducho vysvetliť, že naša bezpečnosť a naša prosperita nie je smerom na Východ. Že zahraničná politika nemá 4 svetové strany, ako to hlásajú títo demagogovia a laici v tejto oblasti. Že máme len Východ alebo Západ, pokiaľ ide o nejaké demokratické pravidlá a medzinárodné zoskupenia. Takže toto všetko im treba jednoducho vysvetliť, aby pochopili, že boli podvedení a že volia proti sebe, keď volia túto alternatívu spochybňovania toho, po čom sme 40 rokov vnútorne túžili a čo sa nám podarilo v 89. Ja si myslím, že to sa dá pochopiť veľmi rukolapne. Bohužiaľ, nepodarilo sa to tentokrát. Mám ešte jednu spekulatívnu otázku, jestli mohu. Totiž, co je tou prapříčinou skutečnou toho, že jak figury typu nově zvoleného prezidenta, tak premiéra a jejich uskupení, že zvolili tuhle alternativu jakoby proti, já nechci říct přímo proti západní, ale řekněme pro ruskou. Co je ten prapůvod toho? No prapůvod toho je, musíme jít trošku dozadu, do minulosti. Už po 89. roku, keď jsme išli prvýkrát do prvých slobodných volieb, tak jsem zjistil, ja som vtedy bol poradca Václava Havla v Prahe, keď som išiel do volieb, že stojím v jednom rade s bývalou komunistickou nomenklatúrou, ktorú vtedajšie vedenie VPN nominovalo do volieb ako volebných lídrov. Oni sami pritom do volieb nešli, nezobrali žiadnu ústavnú zodpovednosť, to znamená, nemali ani volebnú legitimitu a nemali ani ústavnú zodpovednosť, ale začali riadiť štát. Konkrétne Gál, Zajac. A doteraz si túto zásadnú chybu odmietajú priznať. Čiže už tam boli relativizované základné pojmy demokracie a totality. Potom nevyrovnali sme sa teda s tou minulosťou komunistickou. My také ne. No dobre, ale predsa len tá miera je trochu iná, viete? No, ale toto politbíro, ktoré začalo vládnuť slovenským zvoleným zástupcom, či už vo federáli vtedajšom, alebo na Slovensku, jednoducho si mysleli, že to bude robiť popri zamestnaní. Najali si Mečiara vtedy, mali s ním rôzne kontakty v rozpore so zákonom, ale nám to nepovedali a dneska prepisujú dejiny. To je jedna
jedna kapitola. Druhá kapitola je po mečiarizme si ostala tu samoamnestia. Mečiar jako zastupující prezident tedy vyhlásil amnestiu na únos do zahraničí a všetko, co je s tím spojené, zavlečení a tak dále. A tato samoamnestia sa nedala zrušiť niekoľko rokov. Fico bol práve ten, ktorý bol proti tomu, aby sme zrušili túto Mečiarovú amnestiu. Trvalo to roky. Dnes už chápem prečo. Uniesol štát a teraz pripravuje ďalšiu samoamnestiu, ktorá vyzerá, že prejde. To je ten trestný zákon a trestný kódex. Čiže toto sú veľmi konkrétne veci, na ktoré treba poukazovať a pomenovať ich pravými slovami, že je to promafiánsky balíček, ktorý chráni jeho samotného, jeho spolupáchateľov, tí, z ktorých mnohí už sú vo väzení alebo obvinení a mnohí čakajú niekde v Dubaj alebo v iných krajinách, kým im Fico nepripraví pôdu natoľko, aby sa mohli beztrestne vrátiť domov. No, není zrušení té speciální prokuratury výrazný krok tímto směrem? No, absolútne. To je jednoznačné, že ide o amnestiu, samoamnestiu číslo 2. Ale ano. Víte, môže sa nám to nelíbiť, ale rozumíme tomu, proč Fico dělá tyhle kroky, které jste teď zmínil, včetně zrušení té prokuratury. Prostě má přátelé, kteří jsou pod tlakem policejních orgánů a tak dále. Může se nám to nelíbit, jak říkám, ale musíme chápat, že ten motiv prostě něco asi znamená. Aha. Ale já jsem pořád nepochopila ten motiv k tomu, abych si myslela, že Moskva je přítel. No to potrebuje preto, aby spochybnil naše smerovanie k západným štruktúram. On by do tej Moskvy nešiel. Jeho syn pravdepodobne študoval v Londýne alebo v Spojených štátoch amerických. Určite nie v Moskve, ani vo Vladivostoku však. Našich 10 tisíc či 15 tisíc ročne mladých ľudí neuteká do Ruska. Takže je to tak zdánlivé, je to tak jednoduché, že nemůžu směřovat celý stát na západ, protože to by mě možná zavřeli a mé přátelé, tak ho budu směřovat na východ. No, takhle? To je výsledok aj moskovské propagandy, která je na Slovensku poměrně úspěšná. Asi myslím, že už tam otvárají šampanské v Kremli, protože po Maďarsku, které už je na té cestě, teda po Orbánovi, mají už aj Fica, mají už aj Pellegriniho, takže táto trhlina do Európskej únie cez tieto dva štáty sa im zatiaľ veľmi, veľmi darí. A obrovská časť populácie a voličov na Slovensku jednoducho je zmetená touto relativizáciou už od počiatku a teraz silnejúcou pred každými voľbami. No a treba hľadať, keď ste sa pýtali, kde to začalo, tak je to tam. Je to presne u týchto typov politikov, ktorí pracujú pre seba, nie pre krajinu. Říká Milan Kňažko, dnešní host Osobnosti Plus. Řekněte mi, liší se nějak slovenská společnost, která volila Kisku a volila Čaputovou a teď zvolila Pellegriniho a Fica. Liší se vzájemně nebo jediné, čím se liší, že dnes jsou prostě zmatení a dezorientovaní, jak říkáte? Ja dúfam, že sú, väčšina z nich je dezorientovaní. A potom sú naozaj takí, ktorí sú presvedčení, že treba vystúpiť z NATO, že treba byť neutrálny a hlásajú podobné bludy, čo je čiastočne ich mentálnou výbavou a čiastočne preto, že naozaj sú presvedčení, že ten zbavenie sa zvrhlej komunistickej diktatúry, že to bola chyba. Takí ľudia sú, ktorí stále si myslia, že to bolo lepšie. Len ako si nikde sa to na svete nepodarilo doviesť do úspešného konca. Takže co si myslíte, že na tú dnešní slovenskou spoločnosť má vlastne jakoby největší vliv? Ruské dezinformace, řeči vlastních politiků, neznalost toho, jak to funguje kdekoliv v demokratické zemi, nebo co je? Pomenovali ste niekoľko, ja by som k tomu pridal ešte
politikov jednotlivých, ktorí v predchádzajúcej vláde po víťazstve Matoviča vo voľbách spôsobili také roztržky vzájomné, že znechutili veľkú časť verejnosti. Navyše objektívne faktory, ako vojna na Ukrajine, inflácia a pandémia. Netreba na to zabudnúť, že to boli objektívne skutočnosti, ale napriek tomu správali sa strašne, nepriateľne. A Fico to úmne a nechutne zneužíval, kde jeho argumenty používal pandémiu, vojnu ako politické argumenty. Tak to známe z Česka taky. No ale možno nie takýmto surovým spôsobom a zdá sa, že v Čechách sa zatiaľ nepodarilo zneužiť tú situáciu natoľko, aby prevládli nedemokratické spôsoby a nedemokratické politické síly. Títo politici by si mali sadnúť za okrúhly stôl, ktorí sa takto správali. Aj časť médií, ktorí ešte pred necelým rokom vykreslovali Pellegriniho ako človeka, ktorý samozrejme je priateľný a s ktorým bude treba. A už sa už nikdy nevráti k Ficovi. Celá séria analýz v úvodzovkách, ktoré svedčia o tom. Možno pani prezidentka by mala viesť túto diskusiu s nimi a nech sa rozhodnú, kto akým percentom spôsobil, že tie jednotlivé vlády skrachovali, Matovič, Heger, aj tá úradnícka napokon, ano, a že zvíťazil vo voľbách niekto, kto patrí do minulosti a kto je, ako som už niekoľkokrát povedal, nie je politik, ale vynikajúci politický podvodník. Víte, docela by mě zajímalo, jestli někdy ještě slovenští voliči vzpomenou třeba na Jána Kuciaka, na to, proč tenkrát zaplavili ty uliče, proč poslali Fica dopryč. Nebo to už je tak dávno pro ně, že jako by to nebylo. Víte, to je další kiks, který se stal. Keď si představíte, že boli 100 000 lidí na uliciach za ty dlhé týždne po celom světě, kteří žiadali predčasné volby a dosť bolo Fica. A čo sa stalo? Fico vysunul Pellegriniho, navrhol ho za premiéra, Kaliňák, minister vnútra, vysunul svoju pravú ruku Sakovú a Kiska povedal, že OK, prezident vtedajší, čo bola osudová chyba, čím sa stal Pellegrini vlastne akousi ikonou slušnosti. Dosť bolo demonstrácií, sa vyjadrili a začal slušnosť predstavovať Pellegrini, čo je zásadný omyl. Je to spolupáchateľ Fica a jeho odchovanec, jeho dielo, ako Fico sám zachválil. Čiže a niekto, dokonca som nedávno čítal, prepáčte, takú úvahu istého významného redaktora, nebudem ho menovať, že to bol radikálny krok a že niečo podobné urobil aj Kováč, keď odvolávali Mečiara. Lenže keď odvolali Mečiara v 94. padla celá vláda, Mečiar išiel do opozície, vznikla Moravčíková vláda, boli predčasné voľby a tu nebolo nič. Z večera do rána sa to vyriešilo. Ľudia boli neobyčajne sklamaní a Pellegrini sa stal nezaslúžene osobnosťou, pretože mu prischla tento étos ako si slušnosti. Čiže to bola neodpustiteľná chyba. V Česku slýcháme a čteme od volby Pellegriniho samozřejmě různé názory, ale primárně z nich jakoby čouhá, jak se hezky česky říká, čouhá to, že nám to může být jedno prostě, že na Slovensku samostatná země zvolili si prezidenta. Ale já se vás ptám, může nám to být opravdu jedno? Nesmie vám to být jedno, protože mezi priority zahraniční politiky a každého normálního štátu patří dobré vzťahy so svojimi susedmi, okrem teda smerovania k Európskej únii, Severoatlantické aliancii a tento živý proces, který se stále vyvíjí a treba být v úzkom kontakte s ním. Čiže nemôže vám to byť jedno, tak ako by nám nebolo jedno, nemôže byť jedno, ako to bude v Čechách, pretože máme také vzťahy, ktoré si treba vážiť. Ale vedle toho, co ste zmínil, tak ja som měla na mysli, ako vlastne, nevím, jak bych to souhrně nazvala, ale pro Česko je to vlastne ten zásadní zájem na tom, aby jsme jakoby byli součástí ochrany mezinárodního práva. Aby Ukrajina vyhnala ze své země agresory a celá řada věcí z toho dál vyplývá samozřejmě. A mám pocit,
opět, opravte mě, jestli se mýlím, ale že vlastně Slovensko tenhle zájem nemá. Slovensko ano. Fico a jemu podobný, ano, tvrdí, že oni chcú mier. Lebo sa hambia povedať nahlas, že chcú, aby to Ukrajina vzdala a aby to Rusi zvíťazili, aby Ukrajina padla, pretože odmietajú dodávať zbrane, lebo oni chcú mier. Nepovedali síce, ako by ho dosiahli, lebo jediná možnosť je zastaviť ruskú inváziu, aby Rusi napravili škody a tak. Ako náhle niekto násilným spôsobom mení hranice v Európe, ohrazuje to celú Európu. A preto treba pomáhať Ukrajine, pretože ak tu prehrá medzinárodné právo, ak si uvedomia Rusi, že silou môžu meniť hranice, nerešpektujúc medzinárodné právo, tak je spochybnený každý meter hraníc v celej Európe. Preto celá demokratická Európa pomáha Ukrajine. Ale títo demagogovia a ľudia, ktorí myslia na seba, nie na štát, proste to zneužívajú. Ne, ale je to tak, že když proste väčšinová skupina demokratických států to vidí tím způsobem, jak jste to popsal. A pak přijde jakákoliv země, Maďarsko, Slovensko, která řekne, ne, ne, my si myslíme, že tak to není. My si myslíme, a já to ocituji, ano. Věřím, že je třeba okamžitě zastavit zabíjení a poté začít jednat. Podporovat jen vojenský konflikt, který 2 roky nepřinesl žádný výsledek, je absolutní tragédií. Pan Pellegrini, no, nový prezident. Tak já mám pocit, že takovýhle pohled, jako přednesl Pellegrini, jakoby oslabuje tu snahu těch ostatních demokratických států. Takže vlastně jde proti našim zájmům totálně. Absolutně. A najmä je to lož, protože treba pokračovat ďalej, čo hovorí, že Západ chce vojnu, my chceme mier. Korčok, kandidát, bol vojenský štváč. V Čechách to sú vojenský, oni chcú vojnu, my chceme mier. Ale to je lož, pretože my všetci chceme mier a bolo tu niekoľko pokusov o to, aby sa jednalo s Ruskom a aby skončila vojna. Ale na to musí byť pripravené Rusko a to je pripravené hlavne na vojnu. Oni nechcú mier iný než ten, že porazia Ukrajinu v rozpore s medzinárodným právom a tak ďalej. A potom bude mier, keď Ukrajina padne. No, to je úžasná predstava. Takhle, my to v Česku většinově, troufám si říct, chápeme, ale ano. Když váš nově zvolený prezident řekne, že třeba okamžitě zastavit zabíjení a poté začít jednat, tak si představuji, jak Pellegrini tam přijde, zamává červenou vlajkou a řekne, už se nesmí střílet, nebo už se nesmí zabíjet. Prostě vždy to nedává smysl. Rozumíte? Samozřejmě, to je lož, to je ten podvod, který mi živí oklamu svojich voličov, ktorí si naozaj myslia, že Slováci budú umierať tam vo vojne, ale on tomu zabráni, Pellegrini aj s Ficom, áno, a že oni chcú mier a Západ chce vojnu, ako keby Západ prepadol Ukrajinu a nie Východ. To je niečo obludná lož, ktorá pramení z tej neobyčajnej propagandistickej mašinérie, ktorá valcuje Slovensko už desiatky rokov a potom z tejto komunistickej demagógie, v ktorej sú majstri Fico a jeho odchovanci. Myslíte si, že Fico i Pellegrini počítají s tím, že budou mít potíže s Evropskou komisí? No, oni verbálne stále, aj teraz sa vyjadroval, my dodržíme všetky princípy zahraničnej politiky, my sme za NATO, my sme za Európsku úniu, ale skutky ich prezrádzajú, pretože si protirečia, pretože tárajú niečo o miery, ktorý v takejto podobe neexistuje a v takej podobe je nepriateľný. Ak majú nejaký nápad, ako docieliť ten mír, no nech to hodí na papír. Ale to jsem nemyslela teď jenom ten takzvaný mír, ale třeba komisař pro spravedlnost pan Reinders řekl, a teď cituju, chystané zrušení elitní složky slovenské prokuratury a další úpravy fungování justičních orgánů jsou znepokojující a unijní exekutiva tyto záměry analyzuje, než se rozhodne k dalším krokům. Jestli v momentu, až prostě budou mít buď tohle, co vy chcete dělat, nebo dotace od Evropy, protože k tomu už Evropská komise párkrát sahla,
Tak jestli, jak budou asi tak reagovat? No, budu to zvalovat na opozici, že to opozícia vybavila v Bruseli, jako keby tyto jmenované instituty, prokurátor Evropské unie, tak boli nějaký nesvojprávny, alebo jako keby jsme nemali desiatky ambasád s analytikmi v Bratislave, které analyzují situaci velmi presně. A keď oni porušují demokratické pravidla, keď zvyšují riziko korupcie s peniazmi, které idú z Európskej únie, lebo to sú peniaze daňových poplatníkov štátov Európskej únie a my sme väčšinou príjimatelia týchto peňazí ako darcovia alebo dodávatelia, no tak musia chrániť svoje peniaze a majú dostatok príkladov doteraz, ako tieto peniaze boli rozkradnuté na Slovensku a týmto znižovaním trestnosti a predlžovaním premlčiaceho práva vzniká riziko evidentné, že tie peniaze budú rozkradnuté. Čiže Európska únia sa samozrejme bude brániť. A je dosť možné, že z týchto dôvodov siahnu na tie peniaze a ja sa im nedivím. A Fico to vysvětlí tím, že že tam zlá opozícia to robí v Europarlamente a vypisuje listy. Toto robil Mečiar v 90. rokoch, keď my jsme protestovali proti jeho politike, aj v zahraničí, že my údajně způsobujeme zlé vzťahy. Milan Kňažko, mnohaletý slovenský politik, taky kandidát na prezidenta, taky tvář Slovenského listopadu a významný herec, byl mým hostem. Děkuji vám moc. Děkujem, pekný den prajem. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.